Takže v tomto videu som sa rozhodla, že zodpoviem na nejaké otázky, Ask 3. Takže my ideme na to. Takže máme prvú otázku, teda prvé 4 otázky od pána Trackera a to: plánuješ točiť robili videa nebo Minecraft? Neviem, čo robili video, ale tak očividne Minecraft, keďže sa volám doslova, že drevo z Minecraftu, lol. Máš nejaký spoiler nebo odhad, kdy vyjde Paranormálny vedci ďalší diel? Teším sa na to. Fúha, tak to neviem. Budeš točiť Bravu? Niečo z Bravka vyjde na môj vedľajší kanál, ale neočakávajte niečo extra od môjho skillu. Budeš niekdy točiť Doors? Ne, nebudem točiť Doors, za prvé ma tá hra, že absolútne nebaví. Jo. Máme ďalšiu otázku, tady máme od Vileone. Zareaguješ niekdy na nejaký analog horor? Niečo na druhý kanál niečo vyjde. Ten som nepoužívala skoro tak neviem koľko mesiacov, ale nechce sa mi to teraz pozerať. Zahraješ si niekdy FNF? Nie, bohužiaľ. Máš rád Discord? Jaký mám mať osobne názor na nejakú random platformu, kde si chatujeme? Nemám žiadny názor na Discord. Takže ďalšiu otázku tady máme od Denise a to bude dať nejaký random seznam. Takže chceš byť modelka? What the fuck is that question, man? Ne, nechci byť modelka. Za prvé vyzerám jak nejaké burrito z burrita z roku 1000 pred Kristom. Máš niečo plánu do budúcna? Ne, nemám nic v plánu do budúcna, chcem iba točiť Minecraft, jo. Budeš niekdy vytvářať svoj merch i v realite? Ne, teda áno, budem, jo. Trošku som sa prehovorila, takže to znamená, áno, budem vytvoriť, možno, ak sa mi to povede, že rozprávam jak idiot, ale tak čož. Kolik vydeláva z YouTube? Bračáčov, ja ani nemám to základné speňažnenie, z ktorého máš členstvo, takže nič. Jaké hry ťa baví? Bravko, Roblox, Minecraft, je toho veľa na výber. Máš rada psy? OK, toto donúži všetkých psíčkarov mi dať ansab, ale nemám rada psy. Ja ich moc osobne nemusím. Si robo, nebo si jenom umielovajú tú inteligence? Ne, áno, som človek. Takže máme tu ďalšiu otázku u Mareček Lumpík. Takže, jaký máš rád názor na sikoru konedru? To by homeless. Jaký mám mať názor na vtáka? Beta, good vták. I guess. Dobre, to je prosto. CZ Tupic, ďalšia otázka. Jaká je energy songa? Nemám žiadnu obľúbenú songu. Keď sa mi nejaká songa páči, tak ju počúvam neustále. Takže tak. Jak sa máš? Pane Dindy, mám sa velice dobre. Máme ďalšiu otázku od Base Hydra. Do you hate furries? Bračáčov. My personal opinion about furries that they are so freaking cool. So yeah. OK, next question od pána Frostyho. Dúfam, že som stihol a otázka znie, prečo vychádzajú videá každý rok? Lebo vychádzajú každý rok, páne Frosty SK13. Setkáme sa s pravým peklem. Takže prvá otázka. Jaký máš názor na Denise Gaming? Nejaký sme kamoši. Áno, urobil niekdy totálne. Nebudem sa k tomu radšej vyjadrovať. Co si myslíš o každém členovi Supergroup? Bračáčov, ja ani neviem, čo tam bolo za členov Supergroup, ale I guess ohodnoť Trojkarov kanál. Bračáčov. Nie sú tohle úkoly, sú to otázky a odpovede. Když se přestaneš baviť s Denisem Semžou? Nevím, bračáčov, keď ho nebudem mať rada, I guess. Takže toto sú asi všechny otázky z YouTube. Ešte si ideme zodpovedať za otázky z minulého Asku. Hráš Rivals? Ne, nehrám Rivals. Rivals sú totálne nuda, hral som to 2-krát v živote a je to nudné. Spravíš niekedy tutoriál, ako spraviť animáciu? Bračáčov. Ja nechcem byť zlá, ale moje animácie sú osobne shit. Podľa mňa, ale tak. Asi, I guess. Ale je to znova nejaký shit, to bude. Takže asi tak. Jo, dneska v tomto videu rozprávam jak imbecil. Takže ideme si odpovedať z otázky z Instagramu. Máme tu tady ďalšiu otázku od CZ tu pýta: máš rada Skibidi Toilet?
Ne, nemám rada skibidi toilet, pane strubička séze tupit. Další otázku na Instagrame je od zase pána Denise. Mám otázku. Jsi úchyl? Ne, nejsem úchyl, ale ty očividně seš. Další otázku tady máme od pana Adam Vision. Takže, jsi Slovák? Ne, jsem Češka, jo. To znamená, no som Slovenka, pochádzam zo Slovenska, lol. Politický názor, zase trubička séze tupit. Nemám žiadny politický názor, jediný politický názor, čo mám, že Ficová vláda je totálne na chuj. Že tady sa k tomu asi radšej nebudem vyjadrovať, lebo tento kanál není na politiku. Ale keď chcete nejaké politické názory, tak si pozrite Čeklauda. Jo, ďalšiu otázku tady máme od Will Hill. Takže ďalšiu otázku tady máme od Will Hilla. Budeš dělat další seriál? Ak sa týče na animované, takže áno, nejaký animovaný možná. Urobím další animovaný seriál po paranormálnych veciach a takže tak. Ale Minecraftovi mám naplánovanú jednu sériu, ktorú vám už asi určite líknul Denis. Je to SMPčko Crypted, ktoré sa nepovedlo, keďže som tam nenahrával hlas, ale zvuk z tej hry, takže to musíme nadabovať, takže to bude znieť jak nebúví co, to bude znieť divne. Takže toto by bolo všechno pre toto video, dajte like, odber, napojte sa na môj Discord server, dajte follow na Instagram a to asi všechno. Čaves!